Tajomstvo šťastia. Veď sme jeho dielo, stvorený v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Efeským 2:10. V akom pracovnom prostredí sa prejaví to najlepšie, čo sa v tebe skrýva? Vyhovuje ti poriadok a rutina? Alebo ťa motivujú potreby ľudí? Baví ťa riešiť výzvy, ktoré iných odrádzajú? A čo vzťahy s ostatnými? Si rád súčasťou tímu alebo radšej pracuješ sám? Ak ožívaš, len keď si medzi ľuďmi, budeš pravdepodobne veľmi nešťastný, ak budeš musieť celý deň sedieť pri počítači. Aké sú tvoje silné stránky? O staviteľovi Bekaleovi Boh povedal: Naplnil som ho Božím duchom, múdrosťou, chápavosťou a zručnosťou v každej práci, aby mohol vypracovať návrhy na spracovanie zlata, striebra a bronzu, opracúvať drahokamy na osadzovanie, vyrezávať drevo. 2. Mojžišova 31, 3-5. Čo ti rozžiari oči a zrýchli tep? Baví ťa práca s počítačom, s autami alebo so zvieratami? Možno si šikovný manažér ľudí, rád opravuješ veci alebo sa vyznáš vo financiách. V Biblii čítame: Veď sme jeho dielo, stvorený v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Boh má pre tvoj život zámer a ty zažiješ najvyššiu mieru šťastia a naplnenia len vtedy, ak tento zámer objavíš a začneš ho naplňať. Nie si len jednou stehál v stene, či ďalším klincom v debničke s náradím. Boh ťa osobne sformoval a učinil. Pozri Izaiáš 43:7. Si jedinečný tak, ako ťa Boh stvoril, ak však nenaplníš svoj potenciál, Božie kráľovstvo nebude mať z tvojho jedinečného prínosu úžitok. Pavol napísal: Ale každý nech skúša svoje vlastné dielo a potom bude mať chválu vzťahom na samého seba a nie vzťahom na iného. Galatským 6:4. Preto sa neporovnávaj s ostatnými, prevezmi za svoju prácu zodpovednosť a urobi ju čo najlepšie. To je tajomstvo šťastia. Počuli ste dennú úvahu zo 4. vydania časopisu Živé slovo dnes. Tlačenú a bezplatnú formu časopisu si môžete vyžiadať na webe živeslobodnes.sk, kde nájdete aj ďalšie zamyslenia o Božom slove.